Snažím sa môcť do svojho života emócie nedávať, i keď pre mňa je to mimoriadne ťažké, pretože som kreatívec, som umelec a pracujem s tými emóciami, vytváram fotografie, vytváram príbeh, ktoré majú emócie, ktoré majú nejaký ten drive, majú story, majú príbeh. A častokrát si uvedomujem, keď zhliadnem svoju tvorbu po niekoľkých rokoch, že som sa nemýlil, že pri tvorbe tej fotografie ten príbeh má vypovedaciu hodnotu a dokonca s prekvapením zisťujem, že ako keby som predpovedal tým príbehom, tou fotografiou budúcnosť toho človeka, ktorého tam fotím. Trochu ma to desilo, teraz ma to už nedesí a snažím sa to pochopiť a vnímam to ako dar. Vnímam to ako svoju podstatu v tomto živote, svoju úlohu, dar, ktorý som dostal od Boha, od vesmíru. A niekedy sa s tým, alebo respektíve často sa s tým dosť ťažko pracuje, pretože ak človek pracuje s emóciami, tak mnoho ľudí ho nechápe. I keď ja sa nestaviam do pozície nepochopeného človeka, toto mi nikdy nešlo a domnievam sa, že nikdy som nebol v úlohe obete alebo ukrivdeného. Skôr to tak vnímam ako realitu, že je mnoho ľudí, ktorí toto nepochopia a menšina, pár percent ľudí, ktorí to chápu, ktorí žijú rovnakým spôsobom života. Preto si aj nahrávam tieto podcasty svoje a keď sa mi v živote niečo deje, tak jednak si to nahrám a jednak sa snažím to spracovať do nejakej fotografie. Uvedomujem si, že tie emócie človeku spôsobujú viac problémy ako osohu. Na druhej strane emócie sú základom našich vzťahov, životov a toho všetkého, čo v živote prežívame, pretože bez emócií by sme boli len prázdne figurky a boli by sme naprogramovaní. Preto mám rád otvorenosť, mám rád úprimnosť a mám rád taký ten raw svet, raw život vo všetkom, v každom ponímaní. A i keď pracujem so sociálnymi sieťami, pracujem s Instagramom, Facebookom, tak nemám rád a priam neznášam tie dokonalé tváre, upravené, dokonalé postavy, ktoré sa hrajú na niečo, čím vlastne ani nie sú. A je to tak prázdne, pretože tí ľudia žijú vlastne virtuálnym svetom. A z môjho pohľadu je to prázdne. Z ich pohľadu to nemusí byť prázdne. Neviem, čo vám ešte povedať, ako častokrát sa cítim práve vďaka tomu, že tie emócie dávam najavo prázdny. Častokrát sa cítim sám, i keď som obklopený mnohými ľuďmi a mám to šťastie, že je okolo mňa mnoho úžasných ľudí a pár úžasných priateľov, ktorí ma vždy vedia prekvapiť veľmi príjemne. Ako dnes ma prekvapila Miška z Fitka, ktorá mi tajne vložila do batohu veľkú čokoládu domácej výroby, pretože cítila, že som zažil dnes trochu ťažkú situáciu. Tí ľudia ma tak vnímajú a častokrát tí vnímavejší chápu, čo sa v mojom živote deje a potom takto reagujú a zaujímavé bolo, že keď som prišiel domov, tak som vyťahoval z batohu veci z Teska a okrem tých vecí, ktoré som kúpil, tam bola tá čokoláda a teraz som premýšľal preboha, ako ja som tú čokoládu ujebal v tom Tesku a najhoršie na tom všetkom bolo, že ja som si nepamätal, či sa to stalo, či som ho fakt ujebal alebo nie a teraz som premýšľal preboha, ale však ja ten rúbsak beriem do Fitka a tá čokoláda. A potom ma
napadla Miška, že však ona vie, kde mám skrinku, kľúčik dávam vždycky na recepciu, ale nebol som si istý. A keď mi to napísala, tak ako dojala ma, pretože mi napísala krásne vyznanie a ja si to mimoriadne vážim. To sú ľudia, ktorí proste v mojom živote znamenajú veľmi veľa. Veľmi veľa. Mám pár takýchto ľudí okolo seba a som vďačný za to vesmíru a Bohu, že sú. A som vďačný za to, že som aj ja, vďačný som za to, že mám ten dar, že dokážem s ľuďmi komunikovať, že dokážem sa s nimi rozprávať, že dokážem ich vnímať, dokážem mnoho ľudí posunúť niekam dopredu a že dokážem aj vytvoriť nejaké dielo. Mnoho ľudí, ktorí ma nepoznajú, sa mne myslia, že som namyslený egocentrik a že nemám pokoru, tak ja toto neriešim, ako nebudem tvrdiť o tom, že som pokorný, keď ja to sám neviem posúdiť. Ale myslím si, že o mne hovorí hlavne moja tvorba a to je celé a tým som povedal vlastne všetko. A je mi úplne určí, čo si ľudia o mne myslia. A kto ma chce spoznať, tak ma spozná, kto ma nechce spoznať, tak ma nespozná a aj to mi je jedno. To je asi celé k dnešnému dňu. Trochu opäť uvažujem, pretože ten dnešný deň bol zvláštny v tom slova zmysle, že človek, ktorého som spoznal pred rokom aj pár mesiacmi a ktorého som si veľmi obľúbil a do ktorého som sa zamiloval, ma dnes odpojil zo svojho života už druhýkrát a ja to tak zvládam na pol. Je to dosť komplikované, je to dosť ťažké po tej emočnej stránke, na druhej strane kde tak hovorím, že dokedy som schopný toto tolerovať, to odpojenie, či tretíkrát to dám alebo nedám, alebo či vôbec tretíkrát k tomu dojde alebo nedojde, pretože som už dosť starý na to, aby som vedel, kto som, kam kráčam a aké mám hodnoty. I keď je pravda, že po tej emocionálnej stránke a po tej stránke, že toho človeka som miloval a cítim k nemu ešte teda dosť veľké city, že je to pre mňa dosť ťažké, ale o tom je život a to človeka posúva dopredu práve tieto situácie, aby to vedel zvládnuť, aby to vedel vyhodnotiť, aby si uvedomil, že to tak má byť z nejakého dôvodu a prípadne ak počúvala svoje intuície, svoje duše, že chápe, kvôli čomu sa to deje a prečo sa to deje a v tej súvislosti dokáže zaujať určitý postoj a uvedomuje si, že čas je veľmi relatívny. To znamená, že ak dnes toto vyhodnotím takto, to znamená, že nemusí to byť o pár mesiacov alebo o pár rokov a nemusí to byť už vonkoncom takto v inom živote. Takže ja sa na toho človeka nehnevám, i keď momentálne je to pre mňa komplikované a ťažké, ale viem, že to tak nebude a že jednoducho ten človek sa mi opäť ozve a keď nie v tomto živote, tak sa stretneme v ďalšom živote a nejakým spôsobom to dáme do poriadku. A v konečnom dôsledku sa naše duše dohodli, aby to tak bolo, aby jeden z nás možno niečo pochopil. A nie len jeden z nás, ale myslím, že obaja. A tak to je proste na tej úrovni života. Asi sa preto netreba až tak moc trápiť a treba to brať ako život plynúci po určitej krivke a určitým smerom a uvedomiť si vlastne, že ten vesmír má nejakú úlohu s nami a tá rieka plynie jedným smerom a nesnažiť sa ju otočiť, zahatiť a častokrát treba
vedieť možno plávať alebo plynúť s tou riekou, neplávať proti prúdu, i keď niekedy to plávanie proti prúdu má svoj význam, ale nie celý život. Pretože ak plávame proti prúdu, tak sa unavíme a jednoducho tak či tak sa potom vzdáme a necháme sa tou riekou unášať. Takže prečo by sme sa nemali unášať hneď od začiatku? To je život.